Máme tam povinnosti. Odovzdávam slovo. Dobrý deň, dámy, dobrý deň, páni. Tento blok celý je taký historický, teda budem sa ja zaoberať historickými otázkami. Takými, ktoré by mali byť nové, pretože na túto tému zazneli už veci na konferencii o katastri nehnuteľnosti, 11. konferencii, ktorá sa konala v máji tohto roku v častej papierničke a môžeme povedať, že práve bola projednaná z príležitosti 50. výročia tak v platnosti zákona 22 o evidencii nehnuteľnosti a 20, respektíve 21 rokov platnosti dvojice zákonov regulujúcich dnešný kataster nehnuteľnosti. Táto konferencia bola naozaj takto venovaná. Tešili sme sa všetci, ktorí pracujeme v katastre, alebo máme niečo dočinenia v tom na tú konferenciu, pretože už viac ako 6 rokov nebola. Každé 3 roky býva tá konferencia vždy v Čechách a potom na Slovensku. Boli dve v poradí rovno v Čechách a teda po 6 rokoch u nás. Organizáciou boli poverená Slovenská správa geodézie a kartografie, Slovenská spoločnosť geodetov a kartografov, tak ako to bývalo aj po iné roky. V spolupráci samozrejme, keďže ide o medzinárodnú aj so Zväzom geodetu Českej republiky. Bola vytvorená komisia pre odborný program konferencie. Treba povedať pravdu, že keďže ide o konferenciu o katastri nehnuteľnosti, vždy tam má to hlavné odborné slovo úrad. To samozrejme sa rešpektovalo aj teraz. Úrad naozaj sa chopil tejto príležitosti a do komisie imenoval svojich ľudí v takom počte, že vlastne o všetkom rozhodoval a celý odborný program išiel v intenciách priania úradu. Nie vždy sme boli spokojní s tým, ako úrad manažoval prípravu tohto programu a viaceré kroky boli z dnešného pohľadu nekorektné, ale Ismajor bolo to tak. Predsedníčkou tej prípravnej komisie bola pani inžinierka Hudecová za Slovenskú spoločnosť. Program, ktorý ste na tej konferencii neboli, je ešte uverejnený na stránke spoločnosti. No, celý priebeh napriek tomu, prípravy napriek tomu, že sme avizovali, že netreba dať veľa referátov, že treba vytvoriť priestor jednak na diskusiu a jednak na taký dôstojný a bezproblémový časový priebeh, sa nepodarilo dodržať. Ide to hlavne na vrúb tí, ktorí manažovali túto konferenciu a moderovali tú konferenciu priamo pri jej priebehu, pri jej výkone a treba povedať, že tých moderátorov si až na to úvodné slovo predsedničky prípravného výboru vlastne dosadil úrad. Takže aj zodpovednosť za to napätie, ktoré tam vlastne bolo, za to, že niektoré referáty dokonca neocenili, na to, že nebola žiadna diskusia, vytvorený priestor, na to, že viaceré referáty boli, dá sa povedať, obsahovo duplicitné a nemuseli tam byť v takej forme, ako je, tak myslím, že za to netreba brať na zodpovednosť Slovenskú spoločnosť, ale skôr tých ostatných organizátorov. Bol vydaný zborník. V zborníku neboli tie prednášky, ktoré sú uverejnené v geodetickom kartografickom obzore, ktorý bol pri tej príležitosti vydané, zvláštne číslo 500 roku 2014, v ktorom je uverejnených 7 referátov. K úcti slúži, že 5 z tých 7 je vlastne zo slovenskej strany, čo nebýva pravidlom v geodetickom a kartografickom obzore. Postaral sa o to zrejme nominát úradu, ktorý mal na starosti túto prípravu inžinier Hladňanský. Najviac sme očakávali od týchto referátov troch, ktoré som tu vysvietil, ktoré predniesla predsednička, podpredseda riaditeľ katastrálneho odboru. Prvý mal zhodnotiť a pripomenúť tú prvú etapu od 64 roku, podľa zákona 64 do 93 roku, druhý od 93 roku až po dnešok a tretí mal, ktorý bol prednesený pod trocha iným názvom, tu Quo Vadis Kataster, hovoriť o tom, čo ďalej s katastrom. Poviem pravdu, že prvé dva v zásade splnili to, čo sa od nich očakávalo, aj keď tí, ktorí si prečítajú tieto referáty, nájdú tam všeličo. Rôzne perličky, žiaľ, to, čo náš geodetov je už také charakteristické, rôzne aj štilistické a paropisné chyby. Nemalo by to byť hlavne preto, že sú tie príspevky nielen odborne lektorované, ale aj ešte posudzované redakčnou radou a vo vedeckom odbornom časopise by to nemalo byť.
bežných zborníkov na konferenciách, no čerta bere, ale v vedeckom odbornom časopise asi nie. Najviac, čo mne vadilo na tých príspevkoch, ak si ich prečítate, naozaj v tom geodezickom kartografickom obzore, je duplicita viacerých vecí v nich. Kde hlavne druhý referát vchádzal zbytočne aj do obdobia tej evidencie nehnuteľnosti a nedostatočným spôsobom sa práve venoval tej etape od 93. po dnešok. Ale Izmajor možno, že to urobili zámerne autority, no aby sme si niektoré veci aj dvakrát zopakovali. No, tretí referát Kovovady z katastra nehnuteľnosti, priznám sa, že tam som trochu v rozpakoch, lebo keď som ho prešiel a porobil si poznámky k tomuto referátu, veľa som od neho očakával, poviem pravdu. Porobil som si poznámky, tak tých poznámok je asi viac ako samotného referátu, textu referátu. Je tam množstvo vecí, s ktorými sa nedá súhlasiť, ktoré naozaj sú popísané. Neviem, či som naozaj intelektuálne slabý, ale niektoré veci som si musel prečítať aj 3-4 krát, aby som pochopil, čo vlastne tam je. Nechcem sa viac o tom referáte rozširovať len toľko, že predsa len musím uviesť dve veci, ktoré sú naozaj vysloveným nedostatkom v tomto referáte, ako ktorým sa treba ohradiť. V stati, kde inžinier Ondrejčka hovorí o tom, ako má vyzerať koncepcia, zdôrazňuje, že koncepcia sa nemá zaoberať detailami, ale zároveň musí detaily poznať tak, aby ich zohľadnila a nenaplánovala také veci, ktoré kvôli detailom nebudú realizovateľné. Ako príklad negatívny tam uvádza, doslova, že zavedenie ETS 03, kedy bolo rozhodnuté, že sa výsledky merania pre kataster budú odovzdávať len v tejto realizácii. No, ja neviem, tí, ktorí ste žili tom, tak viete, že to tak nie je, že to je absolútne klamstvo, že sa odovzdávali naozaj v takej okremie TSK 03. Neviem, čo autora k tomu viedlo, že použil takéto, pochybujem, že by o tom nevedel, pretože bol v tom čase výkonný geodetom. Druhá vec, ktorá mi tam nesedí a ktorú považujem za potrebné, aby som uviedol na správnu mieru, je tá, že uvádza, že niekedy do realizácie koncepčných vecí zasiahne vyššia moc. Čo je možno pravda? A zase ako príklad uvádza pripravený a vlastne aj spustený projekt VUK. Zrejme viete všetci, čo to bolo. No ja hovorím, že žiadna vyššia moc nerozhodla o tom zastavení VUKu ani o realizácii VUKu. Rozhodli o tom nekompetentní politicky dosadení predstavitelia rezortu za prvej Ficovej vlády. A rozhodli preto tak, že nedokázali odborne ten projekt pripraviť tak, a realizovať a implementovať do katastra tak, aby fungoval priateľne. Samozrejme, že potom sa musel ten projekt ísť do stratená a musel sa nerealizovať na všetkých pracoviskách úradu, dodnes je tak. A stalo sa to hlavne preto, že z rôznych dôvodov odstavili tie najlepšie mocky, ktoré v rezorte vedeli tento projekt urobiť. Žiaľ je to tak, pravda je taká, takže žiadna vyššia moc do toho nezasiahla, ale nekompetentnosť a nedobrá práca bývalého vedenia rezortu. No ale poďme už ďalej. Vytýkam ešte to, že vo vedeckom odbornom časopise, ak nájdete takéto obrázky, no tak je to také na najvyš čudné. Čo už môžu deklarovať odborne a vedecky, že niekto tam zobrazí zbierku zákonov, a opakovane sú v viacerých článkoch a podobne. To by mali naozaj tí lektori a tá dnešná rada vychytať. Keď to tu niekto na nejakej prezentácii použije takéto, tak čertia, sú to obrazočky, ktoré tu môžu byť. Ale a čo toto má zamerať miesto v vedeckom odbornom časopise? Čo to komu hovorí? Čo sa vyjadruje? Veď takých zbierok zákonov v každom úrade majú vždy nejakých iných a podobne. Čo to vlastne dokazuje? Takže to je môj obsah príspevku bude v týchto 4 častiach. Ako som už avizoval vlastne aj v zborníku a chcem sa teda tomu v krátkosti venovať. Predovšetkým evidencii práv od etapou 64-90, doteraz vývoj SGI, koncepcia usporiadaná hlavného rollerboxem a potom ďalší pár poznámok, technické predpisy a informačný systém. Prečo som sa rozhodol, že o tom budem hovoriť, hoci v tých častiach a v tom všetkom na konferencii, kde táto problematika bola preberaná?
Už preto, že tam bolo všetko len to pozitívne. Ak niečo negatívne tam bolo, tak len to, za čo my nemôžeme, za čo môže starý režim, za čo môže, ja neviem, možno naozaj tá vyššia moc. A nenájdete tam skoro žiadnu kritiku toho. A všetci, ktorí ste tu, a hlavne po 93. ste sa zúčastnili toho života, katastrofy, či už priamo na ale aj súkromne, tak ste zažívali všetci obrovské často traumy, obrovské. A treba o tom povedať a treba, ak už hodnotím nejakú históriu, aspoň spomenúť, že tu také niečo bolo. Takže chcem len na niektoré tie aspekty, lebo samozrejme času tu veľa na to nie je to. V evidencii práv rozhodujúci si dám 64, to je každému jasné, vtedy sa začala evidencia práv, vtedy sa začali vlastne zakladať nové listy vlastníctva. Tie hlavné vecné problémy, ktoré vtedy bolo zo stavu vlastníckych vzťahov, ktoré boli neusporiadaní, zo stavu evidencie, ktorá bola v pozemkovej knihe, alebo aj právne vzťahy mimo toho, pretože občiansky zákonník to tak zariadil. Práve tu sa často cituje, že po platnosti občianskeho zákonníka 141 z roku 50. januára 50 nebola povinnosť zapisovať práva pozemkovej knihy. Je to tak nesprávny údaj, ktorý sa ako si žil a každý to jeden autor preberal druhého a je to skutočne len akási mystifikácia, lebo keď prečítate paragraf 112 toho občianskeho zákona, tak prečítate, že prevod vlastníctva k nehnuteľnostným veciam zapísaným pozemkovej alebo železničnej knihe zapíše sa do týchto kníh. Dosť, koniec, basta. Samozrejme, že právo vznikalo mimo pozemkovej knihe na základe listín, to je pravda. Ale povinnosť zapisovať, že sa nedodržialo? No áno, vo väčšine prípadov nie. A nedodržial aj štát, na jednom mieste samozrejme ukladá pri prevodu štátu a pri prechodu vlastníctva, hlavne pri dedičstvách tie zápisy robiť. Takže pravda je taká, a netreba šíriť to, že nebola povinnosť zápisu. No, rozhodujúce pre tú evidenciu bolo, a je to aj v tých článkoch dobre vysvetlené, že evidencia neevidovala nehnuteľnosti strávované podľa nehnuteľností, ku ktorým sa viažú práva, ale podľa skutočného stavu, teda zlúčené do väčších poľnohospodárskych celkov. A to bol základný problém, ktorý dodnes ešte sme neukončili a neprekonali. Práva v extravielane, že sa potom nadväzne na to museli zjednodušení, či vznikali tzv. Hluché listy vlastníctva, ktorými sa pri roleboch dúfam, že zdárne vysporiadávame. Ďalšie skutočnosti, ktoré ovplyvňovali vtedy celú situáciu, bol stav meráckého operátu, spôsob evidencie práv, LV, písomný operát, spôsoby vyhotovenia podkladov na zmeny identifikácie. Ja som vtedy v tej dobe pracoval na okrese, bol som vedúci takého okresného pracoviska a identifikáciám som venoval veľmi veľa času. Môžem zodpovedne povedať, že veľmi veľké problémy sme mali hlavne s takými, že sa identifikácia po 64. roku urobilo so starými pánmi, ktorí sme prevzali zo čas pozemno-knižných kancelárií do rezortu, kde zidentifikovali všetko. A čo sa nedalo, tak podľa užívacích vzťahov z JEP, keď zomrel ferofitko, pozreli, čo užíva, napísali do identifikácie a šubo, samozrejme prejednalo sa dedičstvo a napísalo sa do dedičstva vlastníctva a potom aj ďalších prevodov. Takže bola to dosť veľká vec, ktorá si zaslúži akúsi kritiku. No, po roku 93 prelomové obdobie, nové spôsoby zápisu. Bolo to hodnotené na konferencii, bolo poďakované všetkým, ktorí tento systém pripravovali a ja sa k tomu pripájam, klobúk dole, naozaj urobili veľmi záslužnú prácu. To však neznamená, že nemôžem povedať kritické slovo o tom, čo zaviedli, čo urobili a čo dodnes nefunguje tak, ako by malo. Klad záznam, poznámka ako zápisy právnych vzťahov takéto konštelácii a v takom rozsahu, ako sa oni následne vyvíjali, tak nespĺňajú ten účel. Konštitutívny princíp je vtedy dobrý, ak je v plnom rozsahu konštitutívny nejakej evidencii, čiže právo vôbec nevzniká mimo nej, pretože potom nevie vlastne garantovať tie práva a taká evidencia samozrejme nespĺňa to hlavné kritérium ochrany vlastníckych práv. U nás záznamom, evidenčným spôsobom, kde práva vznikajú mimo katastra, sa zapisujú oveľa viac práv ako vkladov. Listiny je, dá sa povedať, počet 50, ale keďže hlavné dedičstvá vždy majú väčší rozsah nehnuteľností ako pri vklade, takže keď to vezmeme na nehnuteľnosti, tak ten rozsah je veľký. Ani poznámka poriadne nefunguje ani dodnes, pretože prenotačný princíp, ktorý v pozemkovej knihe bol vlastne záznamom, sa dnes už neuplatňuje a poznámka má celkom inú funkciu. Ale všetká česť
Bol to vyhraný boj so štátnymi notármi, so všetkým. No a hlavne bolo treba zariadiť práva ku všetkým nehnuteľnostiam. Ďalšie ovplyvňujúce skutočnosti, o ktorých nikto nehovorí. Inžinier Suchý v tom svojom referáte, keď hodnotí činnosť celého rezortu po roku 1993, tak použí slovo, že rezort zvládol všetky úlohy brilantne. Ešte raz opakujem, brilantne. Kto vtedy žil, stotožňuje sa s takýmto názorom takým? Nespomínate si na to, aký stav bol? Že tu bol obrovský náraz požiadaviek na zápis práv a ďalších požiadaviek plynúcich reštitúcií a z rozvoja trhu, nedostatočný počet pracovníkov, nedostatočné prostriedky zo štátneho rozpočtu, že tu boli nízke mzdy pre úradníkov a ďaleko pod celoštátnym priemerom, že materiálne zabezpečenie bolo veľmi slabé. Hlavne po reforme v 96., kedy len vďaka FARE vlastne celý informačný systém a celý systém katastra fungoval a dokázal prežiť aj do dnešného času. Na toto netreba zabúdať a netreba brať naozaj také hodnotenie, že všetko bolo brilantné. Samozrejme potom išlo dôsledkom neplnenie zákonov stavebných lehôtach, v prípade zazného ostatných, ale čo nás geodetov najviac utlmenie technických činností. Katastrálne úrady si nevedeli dať radi mapovanie. Niekde nariadili, že sa nebude pracovná mapa, niekde zakresí doma len keď bude času, tak sa urobí, alebo sa neurobia vôbec. Príprava map na obnovu duplikátov veľmi poklesla, veľmi malá bola. Toto všetko sú sprievodné znaky toho, že rezort nedokázal jednoducho zabezpečiť príslušné podmienky zodpovedajúcu nárastu týchto prác. No keď ideme ďalej, tuto len dokumentujem a práve z analýz rezortných vrstv, že napríklad úlohy vzrastli od roku 1995 do 2000 na 249%, ak povieme 100%, ale pracovníci len o 7%. Že pri reforme v 2006 skoro o 200 ľudí kataster prišiel a pritom sa rozšírili pracoviska z 55 na 79, to je bolo viac vedúcich, viac podateľní a viac všetkého ostatného. No tak samozrejme, že to bol negatívny prvok. Takže ľudia, pozrite sa, takéto lehoty v 2000 roku boli zápisu na vklad. Je to možné, že kritický stav v Bratislave 56 mesiacov? Že v extrémne problémových 17 mesiacov? A len pár správ katastra vtedy malo zákonnú lehotu? Máme sa s tým chváliť? Naozaj sme to zvládli v tom rezorte kriticky? Toto je priemerné mzdy. Žlté verejná správa, fialové národné hospodárstvo a modré GKO v Bratislave. Nepodarilo sa mi zohnať takýto graf, ale taký istý bol aj u katastrálnych úradov, aj u všetkých. Priemerná mzda nižšia, náročnosť práce obrovská. Takže toto všetko tu bolo. Za toto všetko by mal niekto aj niesť zodpovednosť. Ja som v tom rezorte bol a nemienim si nejako špiny do vlastného miesta. Poznám tých ľudí, že robili, čo sa dalo. Lenže výsledok je tu taký, že ten stav tu bol. Takže tej zodpovednosti hlavných šéfov rezortov, ktorí riadili kataster, nikto nezodpovedal. Každý generál, ktorý prehrá vojnu, tak je odvolaný alebo niečo sa s ním stane, bez ohľadu na to, či mal také podmienky. Tak je to aj v športe, aj u trénerov, aj u kadekoho iného. Takže to treba brať do úvahy a treba to takto chápať. No, čo sa týka meradského operátu, tak samozrejme o tom je mnoho vecí, publikácií, aj ja som ich robil. Tak v rokoch 64-92, nakoniec aj v zborníku nájdete akýsi rozbor vývoja mapového fondu. Takže treba to brať do úvahy a každý zememerač asi tie údaje má. Treba povedať, že naozaj aj po 93. sme zdedili nevyhovujúci stav, aj napriek tomu, že sa do 93. hodne v rámci mapovalo, ale že tie mapy vždy neboli vyhovujúce, hlavne tým novým podmienkam, hlavne v extravilánoch a nie sa vyhovujúce doteraz. No je tu však otázka digitalizácie, ktorá tu nastúpila a ktorá nás jednoznačne čakala. Začiatok bol živelný, to treba pravdu povedať, v 92., 3., 94. už rezort čosi robil, hlavne v súvislosti so ZRPS a od 90. v súvislosti s ROEP-om. Ale digitalizácia stále ešte nebola ani pri ZRPS, ani ROEP. Vlastne robili sa nejaké digitálne vektorové mapy, nikto nevedel, ako sa, akú funkciu katastri majú, čo má správa katastar s tým robiť. Neboli technológie na aktualizáciu, toto všetko nebolo zabezpečené. A to trvalo až do októbra 2001, kedy úrad schválil koncepciu digitalizácie map katastra, kde aspoň bolo povedané, ako ďalej ideme v tej koncepcii.